Chalani ci tam nic nie zostało. Ahojte, zdravím vás z kanálu Weatherfeeder Fishing. Dnes je piatok 17. mája a to znamená, že začína feederová liga, či už prvá alebo druhá. My sme na Čerenci pri Vrbovom, kde začína naša druhá liga cez víkend. Dnes je piatkový tréning. Prvoligisti začínajú v Novákoch, takisto tento víkend. No a my skúšame, keďže sme tu nechytali, nepoznáme tú vodu. Skúšame, že aká ryba tu je, na čo berie, ako ďaleko treba chytať, prípadne čo treba dávať do krmítka rybe, čo jej chutí. Zatiaľ som chytil 8 ryb, jedného kapra, jedného pleskača a zvyšok karasy, zhruba od takých 150 do 250 gramov majú tie karasy. Takže vyzerá to, že to bude hlavná ryba asi, čo bude brať. Ten pleskač nejak neberie, neviem. A kaprikov som zatiaľ nevidel veľa vyťahnuť, ale vieme, že sú tu tie menšie kapriky. Niečo som skúsil zmeniť. Hľadal som správny košík, s ktorým by to neplašilo tú rybu v tej malej hĺbke. Začal som chytať úplne malý košiček. Naštuploval som trochu kukurice, trochu kostných červov. Na háčik 4 kostné červy, rôznu farebnú kombináciu, biele červený. A metrový nadväzec. A teraz po sebe som vyťahol dvoch karasov, jedného kaprika, teraz ťahám nejakého asi väčšieho kaprika alebo karasa, lebo hneď sa rozbehol po zábere a už ho nejaké 2 minútky zdolávam, takže ale zábery začínajú chodiť oveľa rýchlejšie ako na začiatku, čiže asi ten menší košík bude lepšia cesta, aby som neplašil tam tú rybu tak, nech len to tam trošku čľupne. No, idem zdolať túto rybu a určite sa na ňu pozrieme spolu. Krásny kaprič. Paráda. Ten má určite 2,5 kg. Super. Troška ma potrápil dosť, no. 5 minút som ho zdolával, tak idem ho pustiť, idem to tam hodiť znova. Pekný kaprič na záver tréningu. Už budú 4 hodiny. Takže tréning dnešný končí. Na záver mi prišiel pekný kaprik, ktorý mal možno takých 1,5 kg do dvoch. Prišli mi dva 2,5 kg kapre pekné, dva lisce, kde som zdolal. No a zase tak, že som prišiel na niečo, čo začalo chutiť aj tým kaprom, aj tým karasom, dokonca už aj pleskáčom, takže uvidíme. Ideme sa pobaliť, ideme na ubytko, niečo si ugrilujeme a večer dáme hlavy dokopy. Skúsme vymyslieť taktiku na zajtra. Pekné sobotné ráno. Trošku sme si pospali po včerajšom tréningu a večernej príprave, kde sme pripravovali krmivo pre všetkých hlinu. Rozdelili sme si živú nástrahu, všetko pekne presitkovali, pobalili do krabičiek ciachovaných, keďže musí byť dodržaný 2,5 litrový limit na živú nástrahu a 12 litrov na krmivo, kde vlastne dávame aj kukuricu, aj tú hlinu, všetky práškové posilovače, prípadne nejaké a tak ďalej, aby to prešlo kontrolou pred pretekom. Registráčky mám, to som si prejel trikrát pre istotu, no chlapci si dajú už len kávu a ideme na trať. Medzi 7 a pol 8 je registrácia, potom prebehne losovanie, otvorenie a potom už od 10 do 3 lovíme. Takže dúfam, že sa nám podarí spraviť pekné výsledky, trafiť dobré miesto a ťahať čo najviac tých rýb. Vyzerá to tak, že po včerajšom tréningu je tu najväčšia ryba karas, má zhruba nejakých 250 gramov, ten pleskač je trošku menší, ľahší. Ale sú tu aj kapriky, tiež od tých 400-500 gramov až do nejakého kila a potom väčšie, včera som vyťahol aj tie 2,5 kilové, takže sú tu aj väčšie, no uvidíme, že ak to dnes pôjde. Hlavne bude dôležité si dobre vylosovať a aby sme sa netrapili. Malo by byť 8 forhontov, keďže bude rozdelené, jeden sektor bude rozdelený, sú tam stromy, čiže to bude vynechané a potom znova to začína, takže celkovo bude 8 tých forhontov. Uvidíme, tešíme sa. Takže sektory máme vyťahnuté, ja idem do Ačka, Peťo B, Riči C, Pišta D, teraz som vyťahol Ačko, idem na A3. Takže ešte stále je v hre forehand pre niekoho z nás.
Áno. Kurica hlina spreje. Dobre. Patentka v puku. Štvrť, štvrť, liter, liter. Dobre. Dobre. Litra? Dva litra. Liter a liter sú dva, a dve štvrťky je pol. Áno. Dva a pol. Petracia, no? Áno. Sedím teda na A3-ke. Hneď zprava mám teda iba dvoch pretekárov. Zľava mám Karola. Ostatných. Takže pred mnou je hlboká voda na 30 metroch. Tam idem chytať. Zhruba nejaké 3 sekundy padalo to olovo. Takže určite je tam viac vody ako v tréningu, kde som chytal včera. No a krmivo sme nemenili, to stalo to isté. Uvidíme, tu by malo byť troška ináč sa chytať ako včera v Dčku. Tam boli viacej karasy, dneska tu viacej asi pleskače, takže pripravené mám asi všetko. Už asi čtvrtý, ešte máme hodinu do konca. Koniec preteku sú 3 hodiny, je sa vážiť, len sektore od jedničky. Vyzerá to zaujímavo. Vraj by som mal mať do trojky určite, no uvidíme. Mám tých kaprov, tie sú také ťažšie. Vraj nemal nikto toľko kaprov, ako ja. A keď tak menšie, tak uvidíme. Dúfam, že ma na peskáčoch nikto neurobil, keď mi prišli bonusy. Mohlo by to byť konečne pekné umiestnenie v top 3 sektore. Ustojí. 20-21. 20-21. Poprosím, podpis. Sme čakali prvé Košice. Prvé tri Košice, dobre. No, pekne. Super. Čo? Gratulujem. Díky, Karol. Takže jednička sektor, Peťo Hriak druhý, Dalibor tretí, Košičania na prvých troch miestach. Videli ste teda sektor 1, konečne sa to podarilo. Super, veľmi sa teším. Strašne veľa ryb som stratil, strašne veľa krát som sekol do prázdna, ale chvála Bohu, zdolal som všetky tie kapre, ktoré mi prišli na lovné miesto. A je z toho jednička. Pišta hlásil sektor 3, Riči sektor 4 a Peťo sektor 5. To znamená, že keď dobre rátam, tak by to malo byť súčet 13 dokopy. No a dúfam, že budeme v prvej trojke. To by bolo super. To by bolo úplne super. Počkám si, idem sa pozrieť na výsledky k rozhodcom. A som zvedavý. Na víťazstvo v prvom kole prvom sobota. Kole. Na zdravie. Čau. Na zdravie. Na zdravie. Čau. Aby sa mi darilo tak a vám tiež podobne. Na zdravie. Nedeľné ráno, máme tu druhý deň prvého kola druhej feedrovej ligy na vodnej nádrži Čerenec. Včera naše družstvo skončilo prvé po výsledkoch. Pišta trojka v sektore, Riči štvorka, Peťo peťka a ja jednotka, vyhral som sektor. No a dnes sedím v sektore B na šestke, Riči je v Ačku na šestke, Pišta má na Cčku Forehand C1 a Peťo je na D8, tam kde sedel včera Pišta, takže nie je to zlý los, ale mohlo byť lepšie. Netrafil som dva forehandy v losovaní pre Ričiho a pre seba. Mohlo to tam byť, bolo to ešte v osudi. Nevadí. Uvidíme, ideme sa s tým popasovať a skúsiť sa približiť tomu včerajšiemu výsledku, aby sme sa udržali čo najvyššie v hre. Na 64. Jo, trojka sektor dneska. A len o 0,04 gramu ma urobil môj sused na ľavo. Ja mám 15,64, on 15,68.
a na nejaké osmičke, ne, B10 mal Šaňo Tolánovič 17,5 kg, takže ten nás urobil o 2 kg obi dvoch. Tesne, tesná trojka, mohlo to byť dvojka. O chvost. Dobre, idem sa pobaliť, čakám na info od ostatných. 36, dneska stridace. Druhé miesto, umiestnenie 29, dneska strida A. A prvé miesto, umiestnenie 27, Košice B. Prvý. Ostatným veľmi pekne ďakujeme a želáme šťastie. Mám, idem sám v aute, takže ho zoberiem ja, lebo mám sa sa tým nezmestí. Ja idem sám v aute. Počúvaj, poviem, že to už nikdy by sme ho nevideli, vieš. Na čo ho chcete ešte vidieť? Prvé kolo VN Čerenec, Browning, súčet 27, včera 13 bodov, dneska 14. Super výsledok, čaká nás Komárno. Čaute. Čaute.